dobrý deň. V tomto videu sa pozrieme na základné digitálne technológie. Digitálne technológie sú všade okolo nás. Pomáhajú nám elektronicky zaznamenávať a prenášať informácie. V dnešnej dobe sa nezaobídeme bez počítača alebo iného digitálneho zariadenia, ako je smartfón, tablet, smart hodinky. Osobný počítač sa nazýva aj PC, čo znamená skratku z anglického personal computer. Stolný počítač tvorí monitor, počítačová skrinka s elektronikou, klávesnica, myš. Prenosné počítače obsahujú všetko v jednom zariadení. Medzi prenosné počítače zaraďujeme notebook, inak nazývaný aj laptop, ďalej tablet a smartfón. Smartfón využíva na ovládanie dotykový displej, na ktorom priamo ťukáme prstom po obrazovke, preto obsahuje minimum tlačidiel. Tablet je v podstate väčší smartfón a jeho väčší displej ponúka pohodlnejšiu prácu s aplikáciami, napríklad čítanie novín. Smart hodinky sú inteligentné hodinky, ktoré ukazujú čas a zároveň obsahujú aj niektoré funkcie smartfónu. Poznáte už rozdiel medzi osobným počítačom, tabletom, smartfónom a smart hodinkami?